Je tu ďalší diel série Minecraft Education, číselné hádanky, tretia časť. Knižnica, matematika, zlomky, číselné hádanky, vytvoriť svet. Takže ideme sa porozprávať. A tento raz si vyberáme časť škrípanie okien. Táto stará budova zúfalo potrebuje nové okná. Tým architektov potrebuje, aby im matematikomák pomohol upraviť veľkosť. Nasledujte ma. Budete musieť meniť čitateľ, aby ste zväčšili okná. Ak chcete okno zväčšiť, čitateľ musí byť väčší ako menovateľ. To je to spodné číslo. Okná sa musia zmestiť do rámu. Dbajte na to, aby tie okná neboli príliš veľké. Návrh už bol dokončený, ale potrebujem vašu pomoc, aby ste upravili jeho veľkosť. Kliknutím na čitateľa vrchné číslo zmeníte veľkosť mierky zväčšenia. Riešenie nájdete tak, že spočítate, koľko šírok menších okien by sa zmestilo do šírky väčšieho okna. Potom kliknete na gulu zväčšovania napravo odo mňa a zväčšite okno. Takže tu máme to okno, ktoré sme si pripravili a má sa po úprave zmestiť sem. Takže musíme si pozrieť, aké je široké to okno. Vnútrajšok 5. A tu mám okno 2, 4, 5. Je vyplnené sklom. Takže netreba nič zväčšovať, takže tu má byť jednotka. A ako to mám meniť? Pomocou ťaženia? Alebo ťaženie nepomáha. Umiestniť nie. Kde je to? Možná, že čarovnou paličkou, takže prepneme si na jednotku. Ťažiť. Dvojka. Som chcel iba jednotku. Takže musí byť palička. Dobre. Gula zväčšovania. Udrieť. To okno tu sedí perfektne. Chcete ho nechať takto a posunúť sa ďalej, alebo zmeniť návrh skla. Pokračovať. Nechcem meniť sklo. Idem ďalej. Dá sa tu chodiť po tráve. V jednej časti to bolo zakázané. A tu musíme aj sklo vložiť. Takže to je široké alebo vysoké 10. To musí byť úmerné. A tuto máme vysoké iba 5. Takže treba to zväčšiť dvakrát. Čarovná palička a udrieť na dvojku. Musím ísť bližšie. Paličku mám, takže by to malo fungovať. Dobre. A ešte tam musím uložiť skla. Aké chcem. Dvojka. Bližšie. A musím ten krížik mať na niektorej stene. Ešte bližšie. Umiestniť. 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 Dobre. Môžeme to dať zväčšiť. Takže čarovná palička 1. Udrieť. To okno to sedí perfektne. Chcete ho nechať takto a posunúť sa ďalej, alebo zmeniť návrh skla, pokračovať.
Takže už je sklo aj tu, teraz ideme na tretie. Dokážem to preskočiť, nie, musím to obísť. Môžem ísť aj po tráve. Takže pozrieme sa, ako to vyzerá. Tam nemáme žiadnu pomôcku číselnú, tak si to musím spočítať sám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A tuto máme 3, takže až 4 krát to musím zväčšiť. 4 krát. Kde máme to miesto na udieranie tu. Čarovnú paličku mám pripravenú. 2, 3, 5, to je zle. Musím sa dostať späť. 0, 1, 2, 3, 4. Dobre. Potrebujem ešte nastaviť sklo. 2. A ideme to umiestňovať pravým tlačítkom. Dobre, zväčšiť prútik a udrieť. Znova jednotka a udrieť. To okno sedí perfektne, chcete ho nechať takto, chcem. Pôsobivá práca. Ak ste skončili, poďme si urobiť prehľadku toho, čo ste vytvorili. Poďme. Tu je to prvé okno. Tu máme druhé. A týmto oknom sme začínali. Fantastické, stavitelia sú týmito oknami veľmi spokojní. Otvorili pre vás pokročilejšie okná, menovateľa sa zasekli a nevieme ich zmeniť na jednotku, takže na to pri nastavovaní čitateľov nezabudnite. Mierka zväčšenia by mala byť naďalej ekvivalentná celému číslu, alebo ak chcete, môžete ukončiť štúdium teraz. Nechcem ukončiť, pokračovať. Takže máme takéto okno. Keď spočítame celkovú šírku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pozrieme si potom, aký je vzor. Takže ja mám pripravený takto, ale čo mám urobiť, tu vidím až teraz. Koľko to je na šírku? 1, 2, 4 a 4 je 8 a 4 je 12. Ja mám 6, takže dvojnásobok. Na spodu mám štvorku, aby to bola dvojka, musí to byť 8/4, 8 štvrtín. Takže 8 štvrtín. Dobre, to by bolo. Ešte treba dať skla. Dvojka alebo jedno, môže byť aj štvorka, umiestňujeme skla. Nemám nič, takže idem na dvojku. Ešte sem treba umiestniť. To mi neukazuje, že umiestniť tie horné dve. Nedá sa tam nejako dostať. To je rebrík.
Možno, že treba umiestniť stade, ale tak skúsim si po rebríku nahor. Zatiaľ si dám štvorku, aby mi to nezavadzalo. A ideme hore. Dobre, som hore, pomôže to. Takže umiestniť. Dobre, je to všetko vyplnené. Môžem zaskočiť a použiť zväčšenie. Jednotka, palička, udrieť. Už teraz cítim vánok. Uistite sa, že okno je vyplnené sklom. A že by som tu mal takúto medzeru. Nadsúvať. A tu vyzerá, že ešte medzera, takže dvojka. Som netrafil. Ustúpiť. Mám už teraz, nie je všade medzera, takže musím ešte umiestniť sem a sem. Ale tie horné mám vyplnené, dobre. Takže skúsime to dať ešte raz. Prútik, jednotka, udrieť. To okno tu sedí perfektne. Chcete ho nechať takto, pokračovať. Takže musí byť to úplne vyplnené sklom, ako sme videli, inak to nefunguje. Takže pozrieme si, ako to vyzerá. Široké je to 3 plus 3 je 6. A my to tu máme aké? 1, 1. Takže trojnásobok. Čarovná palička. Čiže jednotka. A na trojku to musím dostať. Dobre. Teraz vyplniť sklom. Malo by tu byť všetko. Takže zväčšiť, palička a udrieť. Pracujeme tu s blokmi, tá mierka zväčšenia nie je celé číslo. Som si nevšimol, že menovateľ je 2. Takže to by bolo 3 polovice. Potrebujem 6, 6 deleno 2 je 3. Takže takto a zmeniť to na 6. 6 deleno 2 je 3, tak. To okno tu sedí perfektne. Pokračovať. Našťastie je tu možnosť opravy, aj pri nepozornosti. Teraz je menovateľ 3, to si už teraz dám pozor. Ja to mám celkovo na šírku 3, to vnútrajšok. Pozrieme sa, ako to vyzerá tu. To je o mnoho viacej. 4 a 4 je 8 a 4 je 12. 12. Ja tu mám 3. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toto je 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ja to mám 2. Takže štvornásobok. Keď to má byť štvornásobok a na spodu je 3, takže potrebujeme až 12. 12 štvrtín, to je ekvivalentné 3 celým. Takže 12 až. No, preskočilo to.
pri konci musím spomaliť, aby tu nebol dvojklik. 10, 11, 12. Skla treba dať. Dvojka a umiestňovať. Dobre. Palíčka a udrieť. To okno sedí perfektne, pokračovať. Ste skutočným remeselníkom. Je čas ukončiť štúdium s najväčším vyznamenaním. Hovoriť. Gratulujeme k ukončeniu štúdia. Získali ste seniorské ocenenie, náš najvyšší titul a teraz ste skutočne riešiteľ priamej úmernosti. Neváhajte a vyskúšajte ďalšie výzvy. Dal som vám fotoaparát a portfólio. Vráťte sa do každej z oblastí, úloh a odfoťte, čo ste dosiahli. Obrázky sa potom objavia v vašom portfóliu. Keď budete mať všetky fotografie, vráťte sa a porozprávajte sa so mňou. Tak, keby ste chceli vidieť, ako sa fotí, náhodou, že tu neviete, takže fotoaparát je 2, použiť. A tá fotografie sa objaví v portfóliu, to je tá kniha, jednotka, otvoriť. A tu môžeme to popísať, že môžeme to potom exportovať do PDF-ka.